Prečo o pomoc Eurovalu požiadali aj štáty s vyššou životnou úrovňou ako aj Slovensko, no my sme zatiaľ o žiadnu pomoc nepožiadali? O pomoc Eurovalu požiadali krajiny, ktoré majú problém s prefinancovaním svojho štátneho dlhu. Našťastie Slovensko taký problém nemá a preto ani nemuselo žiadať o pomoc z Eurovalu. V súčasnosti finančnú pomoc Eurovalu dostávajú 3 krajiny, Grécko, Írsko a Portugalsko. A tiež Španielsko požiadalo o pomoc Eurovalu pre svoj bankový sektor. Avšak táto pomoc nie je zadarmo, je spojená aj s tým, že tieto krajiny musia dodržiavať striktné podmienky, reformovať svoj verejný sektor a tiež zvyšovať konkurencieschopnosť. Avšak na to, aby sa eurozóna dostala z krízy, aby aj tieto krajiny prekonali krízu, je potrebné, aby sa uskutočnili viaceré reformy, aby sa jednotlivé krajiny nezadlžali nadmerne, aby znížili deficity a tiež v dlhodobej perspektíve Európska komisia navrhla ďalšie opatrenia, aby sme mali dôveryhodnejší finančný sektor, banky, tiež aby bol lepší dohľad nad rozpočtami jednotlivých krajín eurozóny a viacej sa investovalo do zamestnanosti a zvyšovania konkurencieschopnosti eurozóny. Dopočula som sa o prípade manipulácie s kľúčovými úrokovými sadzbami. Je také niečo vôbec možné? Vyšetruje sa to nejakým spôsobom? Určite máte na mysli situáciu v oblasti medzibankovej sadzby, tzv. Sadzba Libor. A z machinácií v tejto oblasti sú podozrivé viaceré banky a finančné inštitúcie. I hneď potom, ako Európska komisia sa o týchto machináciách dozvedela a vyšetrila celý prípad, tak zároveň Európska komisia aj navrhla určité opatrenia. Lebo naozaj tieto možné machinácie majú vplyv na celý finančný sektor a aj na dôveru vo finančný sektor a dôveru v fungovanie ekonomiky v Európskej únii. Preto Európska komisia navrhuje legislatívne opatrenia, aby tieto machinácie boli trestným činom, aby sa obnovila dôvera v sektor a dôvera v medzibankové sadzby a tým európsky finančný sektor nebol poškodený. Samozrejme je to dôležité aj pre spotrebiteľov, aj pre podniky a pre celú Európsku úniu.